Hovorím, jeho dneska neodradí nič, iba nejaký technický problém a snáď sa to nestane, tak uvidíme. Tu na opäť David Stejskal a pohľad z jeho krídla, za ktorým jazdí Pedro Labre. A už je tesne za ním. Tam bol skoro menší kontakt, ale Pedro to zvládol a ubrzdil svoj voz. No, zrejme sa o niečo pokusí tejto zákrute. Uvidíme. Áno, a už vykukuje a nádherný záber, ako sa Pedro dostáva pred Davida Stejskala a David sa ho snaží trošku popohnať, pretože ho tam trošku blokol, ale tak uvidíme, ako to posúdia traťoví komisári, ale zrejme to je všetko podľa pravidel a ešte David sa opäť pokusí ho naspäť predbehnúť, tak nie, v tejto zákrute to ešte samozrejme nevyjde, je moc ďaleko od neho, ale no, teraz by to mohlo výjsť. Ešte nie. Ešte si chvíľu počkáme. Nádherná jazda týchto dvoch jazdcov. Nikto si nedaruje ani pozíciu, každý sa bude snažiť získať čo najlepšie umiestnenie. Predsa len každý bod je dobrý. Všetci to vedia. A ešte aby som pripomenul, tak odstúpil už Dušan Ringer, ktorý dostal diskvalifikáciu za predčasný štart v tom zarievacom kole, čo je veľká škoda. Ale zrejme si nepredstavoval takto svoj štart do prvej veľkej ceny a takisto odstúpil aj Martin Hanák, ktorého sme na začiatku videli na streche, takže zrejme mal dosť poškodený voz a nedalo sa s tým jazdiť. Čo je škoda, pretože mal celkom dobre začatý pretek. No a David Stejskal bol pred Pedrom Labrem a opäť pohľad na Nelu Severovú, ktorej sa celkom darí závod na to, že sa na ňo nepripravovala poctivo. Jazdí na 9. mieste, vidíme, že nie je pred ňou nikto, za ňou nikto, takže si môže jazdiť ľudne, nemusí sa nikam ponáhľať. Taký pohodový závod má. Môžeme si vychutnať nádhernú trať v Brne. Tak. Ešte aby som niečo povedal o štruktúre týchto závodov, tak jazdí sa kvalifikácia do kvalifikačného preteku. V kvalifikačnom preteku sú bodované prvé 3 miesta a potom sa jazdí hlavný pretek. Kvalifikačný sa jazdí 30 minút, hlavný hodinu. V hlavnom preteku je povinná jedna zastávka v boxoch, a to medzi 25. až 35. minútou. Takže máme sa ešte na čo tešiť. Uvidíme, ako sa komu zastávka podarí. Tu na David Stejskal, ktorý je už za Petrom Labrem. A pohľad na Tomáša Vancu, ktorý je na 6. mieste, z 11. na 6. je úžasné. Takto jazdiť by som chcel vedieť, 5 miest získal. Uvidíme, či sa mu ešte podarí získať aj to 6. Ak štartoval z Inavaku 11. miesta, tak sa ospravedlňujem, ale nevšimol som si vlastne, kto z koľkého štartuje, ale